Poďme si predstaviť ďalšiu z individuálnych kategórií preteku, a to je najväčšia ulovená ryba preteku. Okrem finančnej výhry, tým, ktorý uloví najväčšieho kapra preteku, respektíve rybu preteku, získa vecné ceny od slovenského výrobcu Garant Bites. Značka Garant Bites si pre vás pripravila zaujímavý balíček. Je to približne, pozerám, tak na rýchlo spočítavam 13 kg boilies plus ešte nejaké zalievky. Buďme teda konkrétni a ja vám ich ukážem. Je to takýto 5-kilový sáčok boilies z rady Ecoline. Taktiež 2 kilovky. Prejdeme na tie menšie veci, to sú zálievky. Presunieme sa k týmto, ja to lepšie chytím, boiliesom, respektíve chytačkám v dipe. Nesmú chýbať pasty. No a takéto 2-3-kilové vedrá plné boilies. Garant Bites, chcem sa vám aj takouto cestou poďakovať. Ako môžete vidieť, pretek už je v plnom prúde a my si predstavíme teraz ďalšieho sponzora. Tým bude firma SBS Bites, ktorá si pre vás pripravila neskutočné množstvo cien, ktoré rozdelíme medzi vás od 5. až po 9. miesto, takže naozaj každý sa má na čo tešiť. Takže my si ukážeme niečo málo z toho, čo tu máme. Tým budú rôzne boilies v rôznych príchutiach. Takisto tu máme popky v rôznych príchutiach. Potom tu máme takéto zaujímavé dipy, čo je super. Takéto CSL-ko. A máme tu pre vás pripravené ešte takéto grounded bitey. Takže podľa mňa máte sa na čo tešiť. My vám už iba držíme prsty a nech sa vám darí. Čau. No a ja už mám pri sebe veci, ktoré nám venovala značka Delfín. Ide o takúto termotašku, do ktorej si môžete dať nejaké nápoje, pivečko. Tieto termotašky sú 2. Ďalšou cenou je takáto taška s 6 dózami, ktorá je ideálna na vaše dipované boilies. Opäť tieto tašky sú pre vás prichystané v 2 kusoch. No a do tretice tu máme takéto trackery, krásne čierne, Delfín. Tieto ceny budú rozdelené od 6. do 8. miesta. Delfín, tak ja vám ďakujem za tieto krásne ceny. No a my sa poďme pozrieť ďalej, ako prebieha pretek.